Pán primátor, máme za sebou ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva, skôr ako prehovoríme o ňom, by ma zaujímalo, jedna otázka od ľudí je pripravovaná vnútorná rekonstrukcia kina. Máme nové sedačky, ale ako to bude s aparatúrou, oknami, kedy to bude realizované? Mesto Krupina spracovalo komplexný projekt na obnovu budov, priestorov kina kultúra. Jedná sa o projekt, ktorý pozostáva z výmeny okien, výplní z rekonštrukcie vykurovania, ale poslednou takou vecou, ktorú sme prislúbili aj pri príležitosti z toho výročia divadla Braxatoris, je aj rekonštrukcia vnútorných rozvodov elektriny a tzv. javiskovej, aparat tzv. javiskovej aparatúry. To pozostáva z elektroinštalácií, ktoré sú vysoko odborné a potrebujú zvlášť projektanta na projektovú dokumentáciu a tejto oblasti sme sa venovali aj počas uplynulých týždňov a mesiacov zohnať projektanta, kvalitného projektanta na túto vnútrojaviskovú aparatúru. Čiže aj z tohto dôvodu a poslanci boli informovaní aj na poslednom stretnutí pracovnom, ktoré som zvolal na 17. septembra 2019 spolu so všetkými poslancami mestského zastupiteľstva o tom, že projekt komplexnej rekonštrukcie kina kultúra z tohto pohľadu je možné realizovať len v roku 2020, aby sme ho mohli poňať ako celok. V súčasnosti ešte ukončujeme prípravu na tú vnútrojaviskovú aparatúru. No a ako jedna zo súčastí bola aj rekonštrukcia strechy na stolnotenisovej herni. Keďže tu sa jedná o havarijný stav, ktorý je potrebné neodkladne riešiť ešte pred zimou, tak mesto Krupina spracovalo súťaž, ktorú na poslednom mestskom zastupiteľstve 25. septembra 2019 sme oznámili výsledok poslancov mestského zastupiteľstva a teda stolnotenisová herňa v časti strecha a elektroinštalácia bude rekonštruovaná ešte v tomto kalendárnom roku a zvyšok projektu bude predmetom, verím, že realizácie v roku budúcom. Čo sa týka toho pracovného stretnutia, ktoré som zvolával, Spolu s poslancami Mestského zastupiteľstva sme prebrali ešte aj ostatné témy, ako je problematika kúpaliska a nejakých nových investícií, ale aj riešenie nedoplatku za elektrickú energiu návrh všeobecného záväzného nariadenia o daní z nehnuteľností, ktorý momentálne je zverejnený na vývesnej tabuli mesta aj na internetovej stránke mesta Krupina, ktorý môžu občania mesta pripomienkovať. Ďalej boli oboznámení zo strany projektového manažmentu o príprave projektu na rekonštrukciu atletickej dráhy ale aj ostatných projektov z oddelenia projektového manažmentu a takisto o zámere Bansko-Bistrického samozprávneho kraja na výstavbu nového zariadenia domova sociálnych služieb v Krupine, kde som ich informoval o zámere a o pripravovanej štúdii zo strany samozprávneho kraja. Rovnako Pán riaditeľ, pán poslanec Hecl informoval o aktuálnej situácii ale z pohľadu rady školy v centre voľného času, pán poslanec Korčok o, zasadnutí, o príprave zasadnutia sociálnej komisie a o ostatných takých aktuálnych záležitostiach týkajúcich sa mesta Krupina. Jednou z tých preberaných tém bola aj rozšírenie kapacít pre umiestnenie detí v materskej škole na ulici Malinovského a ulici Ivana Krasku pre školský rok 2020-2021, kde sme spolu s poslancami mestského zastupiteľstva jednoznačne zhodnotili, že tá... Potreba kapacitná tu je, že nie je pravda, že všetky žiadosti žiadateľov o umiestnenie do zariadenia, do materskej školy boli uspokojené. Presné vyhodnotenie. Zoznam neprijatých detí je 45 detí, ktoré dostali rozhodnutie o neprijatí. 5 detí umiestnila ešte bývalá pani riaditeľka Machovičová. 9 detí bolo umiestnených počas poverenia pani Maliniakovej a pani Cibulovej. 11 detí je s trvalým pobytom mimo Krupiny. Tieto deti sme v predchádzajúcom období umiestňovali v našom zariadení, tentokrát neboli deti umiestnené. A neumiestnených nám zostalo celkovo 20 detí. Sú to aj dvojročné, väčšinou dvojročné deti a dokonca máme jedno dieťatko, ktoré navštevuje materskú školu na Babinej, čo si myslím, že na túto dobu a na to, že sme okresné mesto, si myslím, že toto je neštandardná situácia. Čo sa týka potreby podľa údajov, ktoré sme prepočítali podľa mm, registra obyvateľstva, podľa počtu narodených detí, naša kapacita, ktorá je potrebná pre budúci školský rok 2020-2021, je 24 detí, ktoré by mali prísť na nový školský rok 2020-2021. Jedná sa o trojročné deti, ktoré teda nebudú umiestnené a preto je najvyšší čas riešiť e, kapacitnú problematiku počas tohto školského roka tak, aby ako došlo, myslím, k zhode jednoznačnej zo strany poslancov Mestského zastupiteľstva aj Mestského úradu, by táto tento kapacitný nedostatok mal byť vyriešený prístavbou jednej triedy na ulici Ivana Krasku, ktorú by sme chceli zrealizovať tak, aby od 1.1.2020 mohli do tohto priestoru nastúpiť deti. Ďalšou možnosťou, ak by sa do budúcna javil kapacitný nedostatok, je ešte prístavba bývalých alebo súčasnosti nevyužívaných teraz na ulici Malinovského, kde by sme mohli rozšíriť dve triedy a poriešiť približne kapacitu ďalšej jednej triedy o 25 detí. Takže momentálne v týchto objektoch máme kapacitné možnosti približne 50 detí, ktoré vieme riešiť. Na ulici Malinovského to najskôr vieme riešiť o 3 roky, kedy nám zanikne povinnosť z pohľadu toho, že sme brali prostriedky z Fondov Európskej únie na obnovu tejto budovy. Takže toto bolo tiež prerokovávané na pracovnom stretnutí 17. septembra 2019 s poslancami Mestského zastupiteľstva. Pán primátor, celkom obšírne si sa vrátil k spoločnému stretnutiu s poslancami. Tak teraz už ozaj len stručne, čo bolo na poslednom zastupiteľstve. Posledné mestské zastupiteľstvo sa konalo 25. septembra 2019. Najprv som informoval o činnosti Mestskej rady, kde sme mali prítomnú aj pani riaditeľku Centra voľného času, pani magisterku Terenovú, ktorá nás informovala o situácii v zariadení. Následne kontroly plnenia a uznesení z posledného mestského zasadnutia mestského zastupiteľstva a kontrola plnenia uznesení za prvý pol rok 2019, o ktorých informoval hlavný kontrolór mesta. Následne hlavný kontrolór informoval alebo predkladal správu o výsledku kontroly v základnej škole Jozefa Cigera Hronského a v základnej škole Eleny Maroty Šoltesovej. Je potešiteľné, že obidve kontroly skončili bez záznamu, teda bez nejakého nálezu a všetky veci, ktoré, alebo všetky náležitosti, ktoré boli predmetom kontroly, boli realizované na oboch základných školách v súlade so zákonom, čo je samozrejme potešiteľné pre všetkých nás. Následne náčelník mestskej policie predkladal správu o činnosti mestskej policie za prvý pol rok 2019, kde sa tiež viedla diskusia zo strany poslancov o možnostiach boja s alkoholizmom mladistvých, o niektorých problematikách, ktoré je potrebné z pohľadu aj mestského zastupiteľstva dôraznejšie riešiť, hlavne parkovanie v centre mesta a ostatné záležitosti. Ďalej boli schválené niektoré zmluvy zo strany mestského zastupiteľstva a to rekonštrukcia plôch v prvej sekcii Urnového hája v novom cintoríne, kde už v súčasnosti prebiehajú stavebné práce. Ďalej už spomínaná obnova stolnotenisovej herne. Ďalšia... Zmluva bol dodatok číslo 1 k rekonštrukcii športovej telocvične základnej školy Jozefa Cigera Hronského a rekonštrukcia elektroinštalácie v náradovni. Túto zmluvu predkladala inžinierka Beláková. Následne vedúca ekonomické oddelenie Žňerka Murinová predkladala poslancom monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Krupina a konsolidovanú výročnú správu a konsolidovanú účtovnú závierku k 31.12.2018, ktorú poslanci mestského zastupiteľstva zobrali na vedomie a schválili bez výhrad. Nasledovala pani riaditeľka Centra voľného času, ktorá nás informovala o naplnení v záujmových krúžkoch v Centre voľného času. Pre nový školský rok je vyše 715, myslím 715 detí prihlásených do záujmových útvarov a celkovo sa v Centre voľného času otvára 38 klubov a krúžkov pre naše deti z mesta Krupina, ale aj z obcí, či už Krupinského alebo z Zvolenského okresu. Ďalej nasledovali výstupy z komisí, a to bola z komisie rozvoja mesta, majetková časť, ekonomická časť, komisia sociálnych vecí, zdravotníctva, bytovej politiky a z oddelenia výstavby a z oddelenia projektového manažmentu. Poslanci mestského zastupiteľstva sa vo výstupoch z komisí zaoberali aj s bodmi týkajúcimi sa požiadavkami zo strany občanov na vysporiadanie, odkúpenie, prípadne zámenu pozemkov, prípadne vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na poľnohospodárskú pôdu a tieto vlastne všetky body boli zo strany mestského zastupiteľstva schválené. Čiže toľko ku programu rokovaniu mestského zastupiteľstva z 25. septembra 2019.